Ja som si tak všimol, keď teraz pôjdeme trošku aj ďalej, že celkom dosť často máš konflikty s Andrejom Dankom a že dosť často ťa napomína a je to celkom na internete virál, čiže... Vy mi nerozprávate o tom, čo ja môžem rozprávať, čo nemôžem. Títo vymletí z SNS, to je strašná vec. Ešte raz, pán Pročko, možno ste vymletí, že občas to tak vyzerá, ale neuražajte nás, dobre? A ja som taký emotívny typ, ja mu tam zakričím, že to ste spravili zle, toto nie je dobré. A on tým svojím omámeným hlasom povie, čo to ste spravili. Pije sa v parlamente alkohol, dosť sa o tom rozprávalo, ale teda jasné, že pijú, veď Igor Matovič tam napríklad pred časom vytrepal flašky, neviem, či si to videla. Videl. Ja som tiež spravil také, že som pani upratovačka potom prosila, aby som to nerobil. Prišli dvaja mladí politici, Vtáčnik a Fico, my sme politikov nechceli, aby spievali, ale presvedčili ma, lebo začali spievať dievčatá. Spievali falošne, hovorím, toto je výborné, však to je Hviezd naroda jak myšita.